som taký propagátor networkingu, práve preto mám takú akoby radosť tohto celého nášho ako prepojenia. A okrem toho inšpirujem ženy po 40-ky, aby žiarlili, aby osobnostne rástli. A okrem toho ličím na rôzne príležitosti, robím také kurzy sebalíčenia, robím rôzne workshopy pre firmy alebo webináre a rôzne eventy. To ma veľmi baví robiť nejaké eventy pre ženy, kde sa spájajú zase iné expertky. Takže stále sa mi tam objavuje ten networking. A čo bola ešte tvoja otázka? Moja otázka bola presne to, ako sme sa bavili o tom, že mňa veľmi zaujalo, keď si ty povedala, že ty ženy nemeníš, ale ty na nich vyzdvihuješ to, čo je na nich najkrajšie. A to mňa vždycky zaujímajú. Vieš, ja som taký typ, taký praktický, že ako čo robiť, takže hneď bola moja otázka, ja chcem vedieť, ako to tá Heňa robí s tými ženami. Tak toto by mňa veľmi zaujímalo, verím, že aj babi. Vieš, čo som rada za tú otázku, lebo ja som tiež si prešla nejakým svojim vývojom a ja o tom budem aj hovoriť, lebo to, ako my sa cítime vnútri, by sme mali odzrkadľovať a vieme to odzrkadľovať a podporovať aj to vonkajšou výzážou. Aby som išla teda po poriadku, tak ja v podstate pracujem s klientkami, čo je taká akoby najviac žiadaná momentálne služba, sú kurzy sebalíčenia. Tie sú aj online, aj offline. Poviem, že offline sú určite také akože lepšie, z toho dôvodu, že ja pracujem s klientkou totižto tak, že ja dosť sa tak akoby naciťujem na ňu. Mám taký dar, chvála Bohu, a prirodzene mi to ide, že som taká veľmi empatická, čiže veľmi cítim z tých ľudí, že čo. Čiže ku mne príde žena akéhokoľvek vzhľadu a ja sa na ňu nejaký prirodzene viem tak ako až trošku tak nacítiť, napojiť a postupne ju tými otázkami, ktoré buď kladiem ešte pred nejakým našim kurzom, pred tým samotným offline stretnutím, tak si urobíme krátky call. Ja vlastne zistím, že čo potrebuješ, či ti ja viem v tom pomôcť, či viem splniť tú tvoju požiadavku, ktorú ty vlastne potrebuješ a dohodneme sa, akým štýlom, akou formou to bude. Tie kurzy samolíčenia v podstate prebiehajú väčšinou nejaké 2-3 hodinky podľa toho, koľko má tá klientka času a ja vlastne tými otázkami vopred zistím, čo skutočne tá žena potrebuje. Lebo niekedy príde žena a povie, že ona sa chce naučiť líčiť. Ale ja chcem zistiť, prečo sa to chceš naučiť. Či to sa chceš naučiť, lebo kolegyňa sa líči, alebo sa chceš naučiť, lebo naozaj vnímaš, že niečo také iné by si potrebovala ako komunikovať svetu. Čiže ja to tými otázkami zistujem, najlepšie ešte pred tým kurzom a potom sa stretneme. A mne, priznám sa, že veľmi pomohol taký výcvik coachingový. Ja som absolvovala taký kurz coachingový pred pár rokmi a veľmi, veľmi mi pomohli akoby tie otázky coachingové a pomohol mi ten štýl coachingu na to, aby ja som vlastne klientku doviedla k samej sebe. Poviem to tak, že naozaj tam je dôležité zistiť, že čo je ten naozaj skutočne vnútorný zámer, prečo ona za mnou prišla, prečo vlastne chce s tou výzážou niečo robiť. A tu sa už dostávame k takej tej jej osobnosti, pretože krásne to tam potom tá osobnosť tak pomaličky vypláva na povrch. Čiže to je to taká prvá vec. No a môjim celým cieľom toho stretnutia je, aby na konci tá žena odišla s tým, čo chcela riešiť na tom začiatku, aby teda ja sa uistím aj v priebehu toho vlastne toho nášho stretnutia, že či je to všetko zrozumiteľné, či vlastne ideme tým smerom, ktorým ona chcela a tak ďalej. A vlastne cieľom je, aby ona odišla s tým, čo potrebovala riešiť, aby vedela, čo má používať, kde si to má dávať, ako si to má dávať. Posielam potom ešte taký krátky sumár, aby som jej pripomenula. Na toto som nerobievala, ale na základe spätných väzieb som začala robiť tento sumár, lebo klientky si nepamätali. Čiže ja tak pekne zosumarizujem, dám tam stále ešte také, čo ja vidím, že toto sa mi páčilo, vtedy ti zasvietili oči, vtedy ako to bolo to, čo sa ti páčilo. Čiže vlastne to posielam vlastne na koniec, alebo teda po skončení. A samozrejme u mňa, ja pracujem s produktami, ktoré viem zabezpečiť, čiže môže si to vlastne žena rovno objednať, čiže ona vie, čo má používať, kam si to má dávať a má to vlastne aj k dispozícii. Takže takto nejako fungujem, čo sa týka tých kurzov a v ostatných záležitostiach ja milujem robiť také rôzne projekty, to možno, že môžeme povedať aj na konci, to som spomínala aj na našom rozhovore a sú to všetko vlastne akoby témy zamerané nielen na tú krásu, ale na všetko, čo s krásou súvisí. To znamená, že
No s krásou hlavne súvisí vnútorná spokojnosť. Hej. Ak nie som vnútorne spokojná dlhodobo, tak mi nepomôžu žiadne šminky, ale zase na druhej strane ja hovorím, že to líčenie môže byť taký prvý taký ťukes, keď, vieš, keď sa niekedy cítiš tak akože zle, ja teda to mám, ja sa niekedy cítim zle, tak minimálne si tam nejakú masku na tvár, alebo si urobím skincare, hej, že to dotýkanie sa už len samej seba ti nejaké endorfíny vyplaví. Čiže ja to vnímam takto, že nemá to byť nejaká maska, preto hovorím, že ženy nemením, ale ja vyzdvihnem to, čo pomôže im teda, alebo ukážem im priestor, a nie, že pomôžem, ukážem im priestor, ako by to mohli urobiť.